life is lampa. A ja vám dneska poviem informácie Peace out, home dog! Hi guys, it's Freezy Man. A vítajte pri ďalšom. Toto budú informácie, Freezy informácie. Budem v takom peknom pozadí. Au. Takže asi nebudem v takomto pozadí. Budem pri rybko. No a vlastne teraz budú informácie s menom, vlastne ja budem teraz natáčať zábavné videá a vlogy. A ešte informácie budú také, že budú také skupinky, viete. A vlastne tak to bude. To si nevšímajte, to je iba, to nie je nekazať. Takže tak budem informácie natáčať aj. Urobím ďalší tento. A tam budem hovoriť informácie na týždeň. Ja sa budem pokúšať aspoň na jeden deň spraviť aspoň 2 videá. Keď nespravím 2 videá, no tak pardon, asi budem mať problém. Keď ja spravím jedno, tak buďte šťastní. A keď nespravím ani jednu, tak som nemal čas. Ako napríklad útorky. Možno dneska som mal čas, lebo som informatiku nemal. Takže tak. Takže bye.